Môže byť. A verím sílu telepatie. A vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo rozbije. Ja nechcem nič, len tvoju sestru, miláčik, sestru. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti idem šľúbiť. A dnes večer nie, ja prídem sa z ráno. Tak odpovedz, prosím, ideme spolu. Buď nie, alebo áno. Cibuláci na nohy. No tak je na poprosím dievčatá, ženy aj babičky za mnou. Povedz mi prosím, dokedy mám čakať, kým povieš mi svoje. Ako zlodej zakráľa v noci a mrznem pod tvojou bránou. Skúsite ich povedať a verím sílu. A vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo rozbije. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Poznáš ten pocit, keď muž odchladený čaká kvôli žene do rána. Jasné, že nie, to ste ženské, si chladné a pevnejší ako tá brána. Povedz a verím sílu. A viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Kto nespieva, nežije. Raz príde čas, ty budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti idem šľúbiť. A dnes večer nie, ja prídem sa z ráno. Tak odpovedz, prosím, Vicky. Nie. Konečne to začína vyzerať ako super koncert, vážený, gratulujem. Otázka štandardná, sú tu nejakí chlapí? Koho to za nabrácho, počúvaj teraz, sú tu nejaké dievčatá? Tak si to predstav, že vyleziem hore a naše telá vzplynú v jedno. Čo majú potom, že sú naši doma, nie je už teraz všetko jedno. Idete vy sami, povedz! A